Kamky, čaute, som doma po liposukcii. Konečne. Kamky, neverím, že som späť na YouTube, že som sa dokopala a že tu je ďalšie video. Aj keď je veľmi špecifické, pretože toto video sa teda bude točiť okolo toho, že zajtra, teda ja už som sa vám prihlásila, keď už som po, ale zajtra, dnes je nedeľa, a ja zajtra v pondelok nastupujem do EVE Clinic, kde idem na operáciu a idem na liposukciu brucha, bokov. Strašne sa teším. Toto je vlastne dôvod toho, prečo som možno niekomu sa zdá, že nejak viac schudla, ale nebolo to podľa mňa nejak veľmi veľa. Ono je to, myslím, niečo okolo 10 kg za vyše roka, čo mne sa nezdá nič akože nejaké crazy, ale samozrejme ono to môže byť skreslené tým, že ako si dovolím veriť, že som dozaj cvičila, tak ja verím, že mi aj pribudlo nejaké svalstvo. Takže, ale áno, bavíme sa o nejakých 10 kilách, ktoré som sa snažila teda schudnúť práve kvôli tomu, aby mohla byť čo najlepšia táto liposukcia. Ale priznám sa vám, že teda ja som toto riešila ešte predtým, ako som bola v EVE Clinic na prsiach, tak sme sa bavili aj o tejto možnosti, pretože ja aj keď som schudla, akože mala som to tak celý život, aj keď som bola fakt, že najchudšia, aká som ja kedy vo svojom tele bola, tak vždy proste som mala trochu boky, brucho a vždy to brucho bola pre mňa taká tá partia, ktorá proste neodchádza, hej. Ja som není zrovna typ, ale celkovo podľa mňa ani stavbou tela ženy, ktorá by bola nejaká úplne vychudnutá chudolinka, to taká som nebola nikdy. A ani ako neašpirujem na to, pretože podľa mňa by každý sme mali pracovať ako keby s tým, čo máme. A nemyslím si, že ja by som vyzerala dobre, keď by som bola nejaká veľmi, veľmi chudá. Takže snažím sa držať toho, aby som vyzerala tak, ako mne sa páči a aby som sa cítila zdravo, silno a dobre. No ale v rámci tohto, proste to brúško vždycky sa tam trošku odohrávalo. A vždycky to bola pre mňa taká tá partia, že hej, a ešte to poznáme, keď sú nejaké hormonálne zmeny, menštruácia jedno s druhým. Po pôrodoch samozrejme to býva ešte ako keby zvýraznené možno ešte diastázou a podobnými vecami, na ktoré inak pracujem a aj sa mi ju myslím celkom pekne darí sťahovať postupne, je to ale akože veľmi dlhý proces. No a teda odhodlala som sa konečne na to lipo. Ešte čo vám chcem povedať je, že babi, také čo to sledujete, čo mňa sledujete a ste mladšie, fakt sa neopúšťajte. Neopúšťajte sa v zmysle, že sa vyžerete a proste si tak hniete v tom svojom tele, lebo ja som mala takéto obdobie. Mala som ho ešte predtým, ako som stretla môjho muža, ale ako keby s ním to ešte tak vyeskalovalo, lebo som sa celá tak opustila, že som si tak len užívala a vlastne nič neriešila, a len jedla, nič nerobila k tomu a proste ono. Ja viem, že možno zase, keď staršie baby budú sledovať toto video, tak si budú hovoriť, že šibeti, že však si mladá. Akože áno, som, ale ono je to, že 101, keď vy chcete schudnúť, keď máte 19 rokov alebo 20 rokov a je to úplne iné, ako keď máte 30 rokov. To mi verte. Takže to som chcela dať takú vsúku toho, že aby si sa neopustili. A potom dúfali, že však potom to dobehnem, potom budem chodiť cvičiť, potom budem žiť nejako zdravšie, lebo ide to už tak jednoducho. To vám hovorím z vlastnej skúsenosti, takže že je to ťažší proces a jednak už keď máte tie deti, proste nemáte toľko času na seba. A aj keď máte, tak je o mnoho ťažšie napríklad sa trošku kontrolovať s tým jedlom, keď chcete chudnúť a byť v nejakom deficite, čo sa týka aj kalorickom, aj napríklad cukru a jedno s druhým, keď do toho máte fičať s 2 deťmi a keď ste sami mladé a keď ste trošku skvecnuté, tak si proste lahnete a chillujete, hej, a je to fakt, že rozdiel. Takže to je len také moje odporúčanie možno pre vás trošku. Takže zajtra mňa babi čaká operácia. Strašne sa na ne teším. Fakt, že sa už neviem dočkať.
Samozrejme dúfam, že všetko dopadne v pohode. Musím ešte dneska vybaviť milión vecí, samozrejme, lebo ja si všetko nechám na poslednú chvíľu. V tom som úplný odborník. Potrebujem ešte dneska poslať balíky Douglas výherkyňam, ktoré už mám nachystané, chvála Bohu, aspoň to som už všetko vybavila dopredu. Musím ich ísť odoslať a takisto odosielať ešte vintage balíky nejaké vám, čo ste kupovali. No a potom už dúfam kľud, ešte musím vychystať deťom veci na 2 dní a potom už sa pôjdem tak ja asi mentálne nachystať, odstrojiť sa z piercingov všetkých a šperkov, aby som bola ready to go a samozrejme všetko, ako aj pri prsiach, vám budem dokumentovať. Babi, ja už som dorazila do mojej izbičky, v tejto som bola aj minule, keď som tu bola. Tu už mám krásne nachystané čádelko pooperačné. Tu je so mnou Števik z EV Clinic, s ktorým sme teraz ešte točili krátky rozhovor, z ktorého vám sa môžem dať úryvoček. No a idem sa už prezliecť do župánku. Idem sa ešte pofotiť, aby sme mali pred a po. No a potom ideme, dúfam, na to. Dneska máme 2. decembra. Prečo sme tu? Prečo sme vlastne opäť dneska v EV Klinike práve v tejto izbe? Ja som si otvorila okienko v adventnom kalendári a bola tam liposukcia u vás. No, ja už som pekne oblečená, už mám gaťky erárne, pančušky oblečené, čepičku a už čakám na pána doktora, kým ma dojde pokresliť. Dostanete tabletočku, takú už náladovečku, tu už som si vypila. A ideme za chvíľku na to. Teším sa. Babi, ja si tu absolútne chillujem celý deň a vlastne som si uvedomila, že ja som vám vôbec nedala update. Ako vidíte, tak je mi fajn, keďže sa tu maskujem. Ešte mám zapnutý Dunaj, mám tu vedľa seba piškotky a čaj. Mala som na večeru polievku, vývar, takže nesťažujem sa. Nebudem sa vám úplne ukazovať, lebo nemám vlastne podprsenku, čiže mám nahé prsia. Ale zajtra vám ukážem, mám vlastne na sebe taký sťahovací overálik a samozrejme mám ešte také tie plienky, ktoré som poobkladaná, pretože vlastne vás pri tej liposukcii musia napustiť takou tekutinou, ktorá jednak zrieďuje ako keby a jednak zabraňuje tým cievkam, aby veľmi príliš veľa krvácali, takže s tým vás ako keby trošku napustia a potom sa to odsáva, čiže z vás sa stále vylučuje táto tekutina jemne zmiešaná s trochou krvi, takže kvôli tomu, aby som nebola celá mokrá, tak to ma už párkrát poprebalovala pani sestrička, tu veľmi zlatá a vlastne to mám ešte pod tým oblečkom. Ale zajtra vám teda ukážem aj ten obleček, potom keď už sa budem obliekať, keď pôjdem domov. A pocitovo, ako sa cítim, musím povedať, že sa cítim super. Samozrejme je tam bolesť, ale nie je to absolútne nič neznesiteľné. Teším sa. Babino, ja už sa chystám pomaly domov, akorát som si už obliekla to, v čo som prišla, také pyžamo. A teda chcem vám ukázať, mám na sebe vlastne takýto overálik. No a ja už som teda pobalená, tu mám veci, tu som akurát dokúkala farmu. Tu mám ešte trošku bordilek, takže ten idem teraz spratať a čakám už na môjho milovaného manžela, kedy si ma príde vyzdvihnúť a utekám domov. Čo sa týka bolesti, tak je to takisto ako aj včera, že proste máte pocit, aký ste mali strašnú svalovicu všade na tele, ale není to podľa mňa nič neznesiteľné. Ja vám potom ešte ukážem doma, keď sa budem prevezovať. Mne tu ešte nechali také... Tuto mám také, ako keby také trubičky, ktoré by mali slúžiť na také vytvarovanie krajšie toho brucha. A strašne som šťastná, lebo som sa už videla aj bez a proste s opuchom a vyzerá to, že je geniálne podľa mňa. Som strašne šťastná, lebo nie je to nič prehnané, proste vyzerá to podľa mňa super. Takže strašne sa teším, babi. Fakt.
Jednak aj, že už mám a že si budem teraz proste doma chillovať. Takže toto je posledný check out z EV Clinic. Prihlasím sa vám, keď dorazím domov. Kamky, čaute, som doma po liposukcii. Nechcela som vám dávať nejaké zbytočné updates teraz z každého dňa, hodinu, jak ležím v posteli, som doma, lebo fakt sa snažím akože ležať a oddychovať. Takže mi to prišlo zbytočné, tak som si to, že chcem vám spraviť v jeden deň, že vám natočím a všetko vám porozprávam. Dala som včera aj otázkové okienko vlastne, kde ste sa ma mohli pýtať, čo vás zaujíma ohľadom liposukcie, alebo teda toho zákroku, na ktorom som bola, ktorý vám tiež upresním, pretože nie je to ešte úplne presné. Ináč svieti krásne slnko a musela som zastať, lebo by bol hrozný ten obraz, to svetlo. No, ja som sa akurát osprchovala, umyla som si pázušky a takže pripadám si ako kráľovna. Idem sa trošku nakremovať s mojím mirorom, aspoň kúsok, nech mám pocit takej čistoty a normálnosti. A idem si spraviť skincare, no a let's talk. Ja si teda idem robiť skincare, ale rovno si tu otvorím od vás tie otázky, aby som videla a aby som mohla rovno odpovedať. Určite tam bude pár takých, ktoré možno budú také viac nejaké odbornejšie si vyžadovať odpoveď, tak na to počkám, keď mi pošlú z EV Clinic, aby som vám nepovedala náhodou nejakú hlúposť, lebo to určite nechcem. No, ja by som teda začala tým, určite na úvod, že chcem povedať, že tento zákrok som podstúpila v EV Clinic, je to v rámci spolupráce, čiže to len aby som bola k vám úprimná, otvorená, takisto ako som bola u nich aj na prsiach. Tie, čo ste tu už dlhšie, tak viete, že bola som na zmenšení prs, bez implantátu, bez všetkého, len teda zmenšenie. A ja už vtedy, už v tom čase, vlastne ešte pred tým zmenšením som sa bavila už s pánom doktorom aj o abdominoplastike a o liposukcii, pretože vždy to pre mňa bol zákrok, na ktorý som chcela ísť. Totiž to, aby ste ma chápali, viete, že ja sa milujem, nemám problém sama so sebou, ale ako som už veľakrát o tom hovorila, pre mňa mať sa rada neznamená, že si myslím, že všetko na mne je dokonalé a nič nechcem zmeniť a zlepšiť. Ako som vám už aj načrtla, možno na začiatku toho videa, kde som vlastne hovorila aj o tom, že aby ste sa neopustili, babi, keď ste mladšie, lebo to som podľa mňa ja urobila, čo si myslím spätne, akože nechcem, že Ježiš, bola to chyba životná. To nie, ale proste, keby nie, tak si myslím, že to telo aj po tých tehotenstvách a po tých pôrodoch mohlo sa dávať dokopy o mnoho rýchlejšie, o mnoho lepšie a proste sú. Ja nechcem tvrdiť, že som stará, absolútne nie, hej, mám 32 rokov, nemyslím si, že som stará, ale proste není ste už že úplne mladá a to telo v tomto veku, už skrátka niektoré tie partie sa vám akože nezmenia nejak výrazne. Či schudnete, alebo cvičíte nejak úžasne, alebo neviem čo, proste nejede to tak, ako bychom chceli, jo? To je prvá vec. Druhá je, že každé telo je absolútne iné. Takže pokiaľ ty si spokojná a tebe funguje to a to, super, rob to. Pokiaľ tebe je tamto, super, rob to podľa seba. To je dôvod, prečo ja nikdy nedávam na Instagram. Ani som nedávala, ako som chudla, pretože proste snažila som sa za ten rok, tým, že som nejako dúfala, že teda tento zákrok by som chcela podstúpiť, tak som sa snažila schudnúť. A snažila som sa schudnúť možno aj tak, čo si nemyslím, že je úplne dobré. Preto ja vám tu nebudem hovoriť, čo máte jesť, ako máte, čo cvičiť alebo podobne proste. Jediné, čo ja vám dávam ako také inspo na Instagram je to, že proste áno, chodím cvičiť a proste makám a snažím sa, lebo chcem proste, aby to telo bolo silné, chcem byť v kondícii dobrej a teda. Čiže to určite áno, ale nejak tu nerozoberám vyslovene, že by som vám tu ukazovala, že toto som dnes jedla a toto a dajte si iba 1000 kalórií, z toho to ja robiť nebudem, pretože nie som odborník, na to sú iné profily výborné, ktoré môžete na Instagram sledovať, ktorí hlavne sa tomu rozumejú, hej. Niekomu to funguje tak a niekomu inak, každé telo je iné, čiže preto aj ma trošku zaskočilo, lebo bola tam aj otázka, že pre Boha prečo, alebo pre Boha na čo. No, lebo som proste chcela. Chcem mať krajšie, pevnejšie brucho, proste preto, lebo. Proste mala som toto ja vždy v hlave, pre mňa brucho vždy bol problémová partia, vždy. Normálne, že celý život. Či som bola chudá, či som bola pribratá, proste vždy som mala trochu brucho, vždy.
po tých pôrodoch ja som mala aj diastázu, ktorá sa tiež teda načrtávala, že či sa bude riešiť aj to. Mne sa ju ale podľa mňa celkom podarilo už stiahnuť tým cvičením. Takže sme sa rozhodli, aj teda pán doktor mi povedal, že nebudeme to brucho rezať. Vyskúšame najprv spraviť iba toto lipo. Uvidíme, ako to bude vyzerať, ako sa bude chovať tá koža, pretože aj tá koža, babi, na tom bruchu, ona není ako predtým, ako máte tie deti. Pevná, pružná pokožka, left the chat na mojom brúšku, hej? Po 2 tehotenstvách s takým koterom. Takže to bolo taký otáznik, že ja som nechcela, aby mi teraz niekde visela koža, aby som bola nejaká ovisnutá. Takže po konzultácii samozrejme s ním, bola som inak, to neviem, či som spomínala pána doktora Fedeleša, ktorý mi robil aj prsia, pretože s tým som ja bola strašne spokojná. Je podľa mňa jeden z top, čo tu máme na Slovensku. Ja som máme zadýchaná. Toto bude ťažký návrat na cvičenie, to už vidím s Deniskou. Po konzultácii s ním proste sme sa dohodli, on mi navrhol, že skúsme to najprv bez toho, aby mi nemusel rezať to brucho a uvidíme, ako to bude vyzerať. Takže o to sme sa snažili, aby to brucho bolo pevnejšie, aby bolo menšie, chudšie samozrejme, ale ja som od začiatku hovorila, že to chcem v rámci... Ja viem, že spojenie slovné s takýmto niečím, že prirodzené je akože, že prirodzené, ale áno, chcela som, aby to bolo prirodzené, aby to sedelo celkovo k stavbe môjho tela, pretože ako som už hovorila, ja som proste není žiadna vychrtlinka, ani nikdy nebudem, proste moja stavba tela nie je taká, ani nikdy nebude a som s tým OK. Čiže chcem, aby to pekne všetko sedelo k tomu ostatku toho tela. Hej, že nechcem teraz silou mocou mať najúžší pás, aký sa dá, aby mi tam proste úplne na svaly vysal všetko, čo tam je, len preto, aby som akože bola úplne... A potom vlastne, ako bude vyzerať ten ostatok toho tela k tomu, no, od veci, hej. Som opuchnutá, čo je úplne normálne. Ste naliatí takouto tekutinou, ktorou vás vlastne pri tej... To bola inak ďalšia otázka, ako prebieha tá operácia. Vás musia napustiť takou tekutinou trochu, ktorá... Inak myslím, že som to už rozprávala, len už si ani nepamätám. Ktorá trošku zabraňuje v tom krvácaní, ale aj zrieďuje ako keby tú hmotu s tým tukom, aby to išlo proste ľahšie von. Takže vy ste trošku taký naliatý, taký spuchnutý celý. Zatiaľ som spokojná. Myslím si, že cítim sa fajn. Akože bolesti, tiež sa pýtate na bolesti. No pre mňa, keď sa ma niekto spýta, že či to boli, tak som, že... No, ako oddeliavam kožu od tela. A potom vám tam vpichnú takú ihlicu, hej, s ktorou vysávať. Tak ja neviem, no, čo myslíte, či to boli. Samozrejme, že to boli, každý zákrok takýto nejaký boli, hej, ale nemyslím si, že to je nejaká neznesiteľná bolesť. Ale je to podľa mňa väčšia bolesť ako prsia, aspoň pre mňa bola. Nie je to absolútne nič neznesiteľné, čo by ste sa mali obávať, alebo teraz byť z toho v strese, je to úplne akože znesiteľná vec, hlavne babi, keď ste rodili. Prirovnala by som to, ako keď ste spálené, že vás spáli, ale ako keby on to nie je ten povrch tej kože, ale ako keby tá koža celá, to vnútro aj. Také pálenie a zmiešané možno s ničím, ako keby ste mali že strašne silnú svalovicu, takú, že si chcete dať aj nejakú tabletku. Tak si by som to opísala. Že nie je to úplne príjemné, ale nič, čo by sa nedalo zvládnuť, hej. Koľko tuku odsali a aká je doba tej rekonvalescencie a čo mi konkrétne teda odsávali. Tuku neviem presne. Doba tej rekonvalescencie je, myslím, tých 6 až 8 týždňov musíte rátať. S tým, že potom už môžete nejak normálne fungovať, ale výsledok, naozaj, že výsledok, podľa mňa tej lipo, čo sa týka tej kože, ako to všetko sadne, by sa malo akože rátať asi vyše roka, si ja dovolím tvrdiť. No a čo mi odsávali? Odsávali mi brucho, odsávali moje boky, ako keby ten trup, tú 360, čiže aj zozadu, chrbát. A odsávali mi aj stehna. Ja som chcela iba ako keby ty úplne na vrchu, viete, takéto, presne viete podľa mňa vy ženy, čo ja myslím. Takéto, že postavíš sa, máš pekné nohy, ale postavíš sa, máš tam také, že takto. To som chcela. No čiže odsávali mi aj to, ale tým, že odsávať to,
on musí ako keby potiahnuť trochu, no skrátka, aby to všetko bolo rovnomerné, aby sa vám nerobili nejaké hrbolce. Takže aj stehna ako keby vnútorné, alebo ako by som to nazvala, vnútorné stehno. Toto bola tá otázka, že prečo som išla na lipo, že vyzerám spokojná žena, kde som sa vymakala, teda to som už adresovala, že áno, aj som. A pre mňa to ako nejak sa nevylučuje s tým, že chcem možno vyzerať ešte lepšie, mám nejakú predstavu toho, ako by som chcela vyzerať, ku ktorej viem, že s 2 deťmi, s obmedzeným časom v mojom veku už nie je úplne akože také easy sa tam dopracovať, hej. Takže mala som takúto možnosť a využila som ju. Nemyslím si, že je akože na tom niečo zle. Že či je pravda, že na oblasť odsatia sa už tuk nenaviaže, ale bude sa hromadiť inde. Babi, toto prisávam Bohu, že som počula aj ja. Dokonca mi to hovoril podľa mňa aj nejaký doktor. Ale tento pán doktor, aspoň sa mi zdá, ale to vám ešte potvrdím, lebo to som im napísala do tých odbornejších otázok, mi hovoril, že to pravda nie je. Že vy máte... Predstavte si, že tu sú také guličky, hej, máte veľa guličiek v jednej partii. A teraz tie guličky, oni sa nemnožia, ale oni sa nafúkujú. Že sa ako keby ste ich napúšťali vodou. Že to sa s nimi, myslím, deje. A oni z nich odoberú, ale vy ho tam stále máte, čiže oni sa stále môžu nafúkovať. Tým pádom som pochopila, že áno, stále môžeš pribrať do tej partie. Zrejme už nie toľko, aby si sa neviem ako vyžrala, ale stále asi môžeš. No a teda priebeh, poviem celý priebeh. Idete normálne ja som išla do celkovej anestézii. Myslím, že sa dá robiť aj v lokálke liposukcia, záleží od toho určite, že aká, ale dá sa. Ja som bola rada, že som bola uspatá. Majú totiž to už takú nejakú novodobú anestézu a inak musím zhodnotiť, že som sa cítila po nej o mnoho lepšie ako po tých prsiach. V zmysle, že som bola podľa mňa o mnoho skôr taká normálna už, akože fresh. Že po tej predtým ako ja musím zaklopať, že ja som nikdy s anestézou problém nemala. Nikdy som nemala nejaké problémy po anestéze, že by som zvracala, alebo že by mi bolo zle, to som nikdy nemala. Ale viete, ste také oťapené, proste celý ten deň, keď sa zobudíte, tak ste celý deň, že také vykvecnuté a len spíte. A toto som nemala, som mala pocit. Tak neviem, či to už môže byť tým aj aká to je anestéza, alebo len tým, že ako dlho ste uspaté. Neviem. Prídete ráno na operáciu, ubytujete sa, prídu vám dať takú náladovečku, prezlečete sa do takého župánku, čo vám oni proste dajú. Príde pán doktor, zakreslí si vás, čo kde sa ide diať a robiť, prekonzultujete s ním po prípade nejaké veci a už potom následne si vás berú na sálu, na sále si laškáte. Tam sme sa ešte celkom nasmiali, aspoň čo si pamätám. Bol tam veľmi sympatický pán anesteziológ, aj proste v EV klinike, že úžasný personál, proste tí ľudia sú tam super, cítite sa tam príjemne, proste bezpečne, dobre, teda ja vám opísam, ako ja sa tam cítim, ale verím, že väčšina ich zákazníkov sa tam tak cíti, lebo proste je to o tých ľuďoch. A potom už vám napichnú žilku a už vám dajú do žilky vlastne tú anestézu a do pár minút už spíte. Potom som sa zobudila, vlastne ste na takej, nie na svojej izbe, ale ste tak ako keby pri sestričke, ktorá na vás dáva pozor. Chvíľku ešte, kým sa trošku akože tak preberiete k životu. Potom vás preveze na vašu izbu, vás presunie a tam už si oddychujete, spíte, zotavujete sa a také tie bežné procesy by som povedala. Takže takto nejako prebiehala tá moja operácia. Vlastne spala som tam jednu noc a na druhý deň ráno hneď som už išla domov. A jediné, čo mám pokyny, mám ešte nalepené na bruchu inak také paličky. Také ako keby, jak slamky to vyzerá, alebo neviem to opísať, také paličky. To mám akože na koži nalepené, hej, s lepiacou páskou, že aby sa krajšie vytvarovalo tom bruchu, takže som zvedavá. Jediné také inak, čo musím povedať, že ma to omíňa, že to tlačí, je to také akože nepohodlné, jak máte na sebe to sťahovacie, ten overall. A to musím mať teda až do kontroly, ktorá bude budúci týždeň. A vlastne do tej kontroly sa ani nemôžem že úplne celá osprchovať, ale ako je to vlastne kvôli tomu, aby sa nerozmočili tie nálepky, čo tam mám. Takže
kvôli tomu inak ránky máte, ja by som vám ukázala, ale nemám vlastne kde, je to, že bodka ako keby po vpichu, taká asi o veľkosti tejto výražky, čo tu mám, že jazvičky akože nebudete mať potom žiadne, no ale teda treba sa pripraviť na to, že z tých hrániek vám vyteká tá tekutina z vás von, zmiešaná s trochou krvi, čiže to je také, že čo môže akože niekomu byť nepríjemné, alebo teda treba s tým rátať, že z vás proste vyteká tá tekutina. Veľa ste sa pýtali na ten váhový limit, on tam určite je, pretože toto je také, že podľa mňa my ženy máme strašne skreslenú predstavu o liposukcii, že si myslíme, že liposukcia je pre strašne obezných a tučných ľudí, ale opak je pravdou, hej, to vôbec proste takému človeku, ako možno niekde, hej, ale väčšinou liposukciu neurobia, pretože tá liposukcia je najlepšia vtedy, keď sa nerobia veľké tie rozdiely. Keď je to len, že cuc sem, cuc tam, tak vtedy to vyzerá najlepšie, je najkrajší ten efekt a teda, lebo proste keď sa odoberá strašne veľa, tak tá koža vám proste, viete čo s tou kožou, to rovno jedine, že si musíte dať odrezať aj tú kožu, ale to akože si ani neviem predstaviť, lebo to by vám museli spraviť, že celotelovú liposukciu, ja neviem, či sa to akože dá, či to je fyzicky a lekársky možné, čiže nie, vyslovene akože podľa mňa obezným ľuďom. Jednak vy, keď idete do takejto kliniky na nejaký zákrok, akýkoľvek, kde vás idú teda uspávať, tak musíte byť že 100% zdraví. Vy musíte mať tip-top predoperačné vyšetrenia, nemôžete mať žiadne zdravotné problémy a teda. A ja si myslím, že by ste mali mať v poriadku aj to BMI. Že by malo byť akože takmer ideálne, aby ste na tú liposukciu mohli ísť, aby to nebolo nejaké príliš zlé, pretože vy aj po tej liposukcii vy by ste si už mali držať váhu. Tá váha by nemala nejako prílišne kolísať, takisto aj to je pri tom zmenšení prs, aby vám neovisla nejako príliš tá koža jedno s druhým, takže tak. Či vyteká veľa z tých dier po vpíchoch? Vieš čo, nie. Neboli to nejaké, akože keď som ešte bola tam, tak áno, vtedy trošku viac, ale ste vlastne zabalené v takých tých plienkach, celé poobalované, takže nie je to nič nejaké, podľa mňa hrozostrašné. Či zverejním fotku pred a po, samozrejme. No čo sa týka tej abdominoplastiky, opýtali ste sa ma aj na to tým, že vy ste nevedeli úplne, že o čo presne ide. Ja ju teda nemám spravenú zatiaľ. Ale keď sme riešili tú abdominoplastiku, tak napríklad nie je to samozrejme individuálne podľa toho, akú máte kožu a aké máte brucho. Strašne závisí aj na to, aký máte pupok, babi. Pretože napríklad ja mám veľmi vysoko pupok, čiže mne by museli spraviť rez ako keby takto od pupku a potom sa robí ako keby, ako je cisarák, tak v tej asi oblasti. Takže je to individuálne, záleží od toho, aké máš brucho, kožu, takže keď vás to zaujíma, určite odporúčam, aby ste šli na konzultáciu. Či vám to potom doplním tými pár otázkami, čo mi oni pošlú, aby ste to mali kompletné. Strašne samozrejme vás zaujímala cena, takže aj spolu s tým. No, obočko vyčesané. Ježiš, idem sa navoňať. A babi, rovno vám spravím reklamnú súku, ale ktorú musíte. Ja vám s týmito parfémami nedám pokoj, kým ich nevyskúšate parížské. Samozrejme, ako inak. Toto napríklad 608 je dupe na Baccarat Rouge. Inak musím odložiť mojej mame, lebo by ma zožala, keď uvidí, že to mama, že som jej to nedala. Sú to vlastne dupes na značkové drahé parfémy, ale krásne, kvalitne urobené. Som aj skúšala už od iných značiek a nebola som s nimi úplne spokojná, ale potom, čo som skúsila toto, babi, ja to milujem. Proste pre mňa, že nostalgické vône a ja tomu hovorím, že mňa to vracia do doporu, keď som chodila. Toto je od Carolina Herrera, dupe Good Girl, je to 340. Ježišmarja. Fakt, že dokonale a podľa mňa akože reálne tam, ja neviem ani, či by som to rozpoznala a proste môžete ušetriť a mať, že niekoľko parfémov, nie jeden drahší, ale môžete si takto proste doprieť mať, ja neviem, 6 parfémov, pretože tie ceny sú naozaj, že podľa môjho názoru za to, čo vy dostanete a že symbolické. A ešte teraz mám aktuálne pre vás až 25% zľavu. Sem vám vpíšem kód aj s výškou zľavy, ale dokonale. Toto je zase Inspired by Lady Million.
tiež dokonalé. A ešte vám ukážem moju top čerešničku na torte, doslova. A to je táto, tá mi došla teraz nedávno a to je dupe na Sherry Smoke od Tom Ford 658, to nájdete u nich. Vy keď máte radi čerešňovú vôňu, musíte, toto musíte fakt. Tak nádherne to voní, dokonalo. Čiže viete tam vybaviť ešte vianočné darčeky, stíhate. A inak, ja tu mám nachystané aj pánske voňavky, čo mám už na Vianoce, len ich musím ešte zabaliť. Nemala som samozrejme kedy v tomto stave. Tu mám nachystané už pánske na Vianoce, takže tiež tam nájdete. Ja napríklad poviem vám, čo ja som vybrala. Táto je dupe na Boss Bottled. Toto je dupe na Tom Ford Man Extreme. To, keď poznáte ten parfém, nemusím vám nič hovoriť. A toto je dupe na Dolce Gabbana Light Blue Man. Chef's kiss, fakt. A môj muž miluje tie vone. Miluje. Akože cena výkon tu je proste, že není o čom, ešte s tou slávou. Fakt, že viete ušetriť a mať krásne luxusné vône a niekoľko. Ušetrené rovná sa zarobené. To pritom to platí, že 100-násobne sú tieto parfémy cruelty free. Takže dajte na mňa a určite vyskúšajte pařížské. A toto je fakt, že moja topka 658 Sherry Smoke. A ešte, čo vás, babi, zaujímalo, inak to som zabudla vám povedať len teraz, jak to tu vidím, je to prádlo, ktoré mám na sebe. Je to ten overall. Ja sa vám skúsim inak ukázať, že celá, aspoň v zrkadle, síce tu mám bordel, ale aby ste videli. Počkajte, by som vám neukázala aj prsia, lebo to by sme nechceli. A vidíte, mám vlastne podprsia taký overall, ktorý potom tuto vám ide okolo krku. A ten overall je až takto potiaľto. Lebo ja som mala predtým jednu českú značku, nemusím ju menovať, ale musím povedať, že bola som s ňou spokojná, akože žiadny problém som s ňou nemala. Ľudia mne keď dali toto, ja som netušila, že tam môže byť taký rozdiel. To je, že 101. Toto je materiál, že toto je Skims medzi tvárujúcim spodným prádlom pro liposukcií. Tak by som to asi opísala. To, že absolútne dokonale príjemné. Není to vôbec taká tá umelina, ale je to proste také, no neviem vám to ani psať viac, také tričkovinové. Brutálne elastické. Môže to ísť do sušičky, čo je že najlepšia vec, lebo vy keď máte to prádlo, tak potrebujete to samozrejme točiť. Ja určite odporúčam aspoň 2 kusy mať, aby ste si to vedeli točiť. Ja mám telové a mám takýto istý overall čierny, ten sa mi už akurát suší. A teda je to značka Marena, je to americká značka a k nám ju dováža jedna úžasná rodinná firma, ktorí to distribujú, ale fakt, že majú dokonale tie veci, takže keď budete hľadať nejaké pooperačné prádlo alebo aj po prsiach, podprsenky, aj športové podprsenky, dúfam, ja sa budem modliť, aby oni spravili aj nejaké voľnočasové oblečenie, že legíny, overally a takéto veci, lebo keď to budú mať, tak ja chcem všetko v tomto materiáli, fakt. Dokonalé, proste ľahko sa to používa. Tu na bokoch mám proste zipsy s takými háčikmi, všetko to ľahko proste dobre ide, že nič vám nepriťažuje, keď si to máte obliekať, vyzliekať, je super spravené, medzi nohami samozrejme máte otvor, keďže to máte celé navlečené, tak aby ste sa nemuseli za každým vyzliekať, keď idete na toaletu. Ten otvor je spravený, že perfektne, aby vám to nevadilo proste, keď idete na toaletu, no ja naozaj, že po tých dňoch, čo to mám na sebe, ja tomu absolútne nemám čo vytknúť. A proste pri takomto prádle mi ani absolútne nevadí, že ho budem musieť tých 6 alebo koľko týždňov nosiť, lebo viem, že sa v tom cítim super. A dokonca ja to mám rada, keď ste také trošku stucnuté, mi to podľa mňa všeobecne ženy celkom ľúbime. Takže toto prádlo je, že a ceny majú výborné. Ja som čakala, keď som videla to prádlo, lebo som sa pýtala na to, že to bude, lebo samozrejme vy po operácii dostanete to prádlo, že som čakala, že to bude pálka ako sviňa. Fakt som čakala, že to bude stáť 3-krát toľko, čo tie konkurenčné značky, čo som mala predtým, keď som cítila ten materiál, ale nie, nestojí. Fakt, že je super cena a neporovnateľné. Fakt vám hovorím, že nedá sa to porovnať s tými ostatnými, čo ja som mala vyskúšané. Akože keď budete hľadať, tak určite odporúčam vyskúšať toto. Ja skúsim nájsť ich na Instagrame alebo čo, alebo link nejaký, kde to viete objednať, ja vám to keď tak šupnem do popisu. Tak chcela som vám poukazovať, došiel mi obrovský balík zo Zary.
kým som bola preč. Ježiš, ešte som vám chcela ukázať, že mi prišli už okuliare nové. Tie, čo som vám ukazovala, že som si objednala, keď bol Irene Black Friday s mojím chodom. To, kto je táto chudá žena v okuliároch? Halo. Strašné bomby. A toto sú presne také, viete, že také, že už som, akože som už na svahu. Že mám zimnú čapicu a som na svahu. A držím lyže, ale iba ich držím, hej, keďže sa nebudem moc lyžovať, ale držím, hej. Strašne cool. A ja keď si predstavím, ja neviem, či aj vy to tak máte, ale ja keď si predstavím, že ja som koľko ušetrila peňazí, že som si ich nekúpila v Miu Miu, ale v Airime s tou zľavou, že normálne reálne stali skoro o polovicu menej, ja sa z toho tak strašne teším, ešte 10 krát viac, jak normálne. Neviem vám to ani opísať. Prišli mi aj nejaké PR balíky, samozrejme. Srte, čo mi prišlo? To je tá trblietavá špirála od Maybelline, skoro som odpadla, ďakujem Amiku. Takáto fialová a táto trblietavá. Umreť chcem z nej, takže poďme si ju vyskúšať. Budete ma vidieť, dúfam. To sú že zamrznuté míhalnice zimné. Ja vám musím povedať pravdu, že ja som si myslela, že to bude len také akože že postraší. Ale toto je, že normálne. To je krásne. Je zima môj míhalniciam. Krásne. Dokonale. Toto si chodte okamžite kúpiť, keď budete mať vianočné večerky alebo nejaké žúrky. Strašne pekné. Prišiel mi balík z Mucumu s týmto vianočným maslom, ktorý majú spolupráci s Katkou, s Katezinkou. Vianočná vôňa. Voní absolútne dokonalo. Proste presne tak pekne. Vidíte, už som z neho dlapkala. Pekne sladko vianočne a podľa mňa to je vôňa, ktorú kľudne môžete aj vašim deckám dať. Takže toto maslo je perfektné. A pozrite, čo mne prišlo. Či už ste zachytili, ale myslím, že od dnes inak už, teda toto točím v štvrtok, čiže od dnes je už u nás v kinách Wicked, ktorý... Ja sa strašne teším na to, dúfam, že čoskoro na to budem môcť ísť, že sa na to dostanem do kina. A Lush má teraz kolekciu Wicked, proste timing dokonalý, ako vždy. Pozrite sa na tie veci. Ja som skoro odpadla, keď som to rozbalila. Pozrite sa na toto. Je to normálne? Že toto je pena do kúpela alebo bomba? To je tak niečo nádherné. Akože ja fakt len neviem povedať, či existujú krajšie PR-ka, jak od Lushu. Pozerajte na to. Toto je mydlo, hej? Toto je mydlo. Proste nádherné, dokonalé, proste... Plakať chcem. Takže toto mi tiež došlo, to sa už strašne teším, keď ukážem mojej malej. Ja vždycky, kým to neukážem vám, ja to nemôžem ani deťom, lebo viete, oni by to okamžite chceli si šláhnuť do vane a potom by ste to nevideli, takže tak. A ešte mi došiel jeden PR balíček. Ten mi prišiel tiež z Amiku a to, že táto ich zlatá klasika medzi lakmi na vlasy oslavuje 60 rokov. To je normálne 60 rokov. A poslali mi teda v tejto príležitosti všetky ich laky. Takže ja budem mať taký uhladený, ulizaný cop dneska, že len taký fukot. To ste ešte nevideli. No a poďme na tú Zaru a na to, čo som si objednala. No, objednala som si zo Zary oteplovačky na lyžovanie, pretože som Queen of the Lulu a myslela som si, že sa pôjdem lyžovať. Áno, po liposukcii. No a keď som sa pána doktora, ako ma zakresloval pred operáciou, spýtala, že či sa môžem ísť v decembri lyžovať. A on sa ma spýtal, či myslím tento december, akože v tomto roku, tak som pochopila, že sa nepôjdem lyžovať. No, ale oteplovačky mám. Oteplovačky mám, hej. Totižto ja už zo Zary mám lyžiarske veci z minulého roka, jednu takú súpravu bunda a gate. Boli výborné. Fakt ma prekvapila tá kvalita tých vecí, že je to podľa mňa super spravené, ale vadilo mi, že tie gate som si neobjednala s trakmi. Takže tie budem posúvať ďalej, no a chcela som si tentokrát s trakmi, takže to sú tie oteplovačky.
Ďalej mali, že úplne basic termoprádlo, také tie first layers, takže to som si objednala v čiernom a tiež v krémovom. Toto je to krémové. Musím si to ale vyskúšať, dúfam, že to nebude presvítať, lebo strašne rada by som to nosila aj tak iba, že so svetrikom. No a keďže chcem mečovať s Málou, tak jej som objednala outfity zimné tiež na lyžovačku. Takýto svetrik s takými legínami pletené. Strašne cute. Takéto pletené legínky. Jej som tiež zobrala termoprádlo, ale takéto cute rúžové mali, pozrite. Strašne chutné. Potom som jej objednala takúto čapicu. Takýto šál pletený s čapicou, teda takýto nekonečný šál s čapicou. Ešte chcem vám podotknúť, že určite si nebudem nechávať úplne všetko z tej objednávky, potrebujem to poskúšať aj jej a niečo určite pôjde zase naspäť, len ja vždycky radšej objednám viacero vecí, doma si to poskúšam v kľude aj jej, alebo teda deckám a potom to keď tak vezmem naspäť do Zary. Tu má aj bundu na lyžovanie, už takú veľkáckú lyžiarsku, lebo to zatiaľ ona nemá. K tomu som jej objednala aj oteplovačky, len tie už mám odložené, tak tie sa mi nechcem vám ukazovať. Ale sú vlastne takéto isté, je to v matchingu s touto bundou. Tiež čo je super, čo som tam deckám objednala, aj malej, aj malému termoponožky na lyžovanie. No a pozor, keďže vám hovorím, že my s Malou budeme túto lyžovačku mečovať, tak myslím doslova, hej. Pozrite sa na to. Vymrdalo ma. Skoro som odpadla, keď som toto videla, takže to som okamžite objednávala. Strašne chutné. Musím ich ešte vyskúšať a tieto pre mňa som si už skúšala a sú perfektné. A ešte sú tu teda termoponožky na lyžovanie pre mňa. Je tento svetrík, takýto istý mám ten červený a strašne pekne to sedí, strašne dobre to vyzerá. Tak som si objednala taký istý malý s dlhým rukavom, tento pletený hnedý. So cute. A idem vám ukázať ešte plavky od jednej značky, to už není Zara, ktorú som už dávnejšie objavila. Ja jedny plavky od nich už mám. Lepšie plavky som na sebe nikdy nemala. Ten materiál je out of this world. Lepší ako Skims. A objednala som si ďalšie od malej zľavy. Upozorňujem, budete platiť clo, budete veľa platiť clo. Ale podľa mňa tie plavky stojí za to, takže idem vám ukázať tie. Jednak som si objednala takéto pareo, to je taký ten, že si tak zaviažete, hej, okolo zadku. Toto je jeden z 3 plaviek. Takéto vlastne už mám, sú celé, bez ramienok. Je tam vykrojený chrbát, ale máte zozadu taký hrubý pás, ako keby tej podprsenky. Čiže nejak sa nezarezávajú ani nič podobné. Sú to také, že číky, brazilky by som povedala, že nezakryjú vám úplne zadok, ale nie sú to vyslovene tanga. Ten materiál je babi jak maslo proste. Ja vám to neviem opísať, ale tie plavky sedia, že dokonale, fakt. Mám ich v takej blečej telovej farbe a sú úžasné. Strašne rada som ich nosila na dovolenke, takže som si objednala tmavo hnedé. A tieto plavky hovoria, že pani, čo sa chystá na liposukciu, že? Pozor, tieto sú už vážne. Tieto sú takto ku krku, babi. Takto. Úplne ku krku, hej. A pozor, holý chrbát. A tieto sú tanga. Musím si tie veci poskúšať, keď už budem sa na to cítiť a budem môcť. A niečo z toho povracam, ale teda to som vám ešte chcela poukazovať. Hlásim sa vám opäť neskôr. Kamky, hlásim sa vám ďalší deň, ktorý úspešne som začala. Ja som dneska už bola som u zubárky, pretože sa mi uvoľnil drôtik v ústach, čo mám nalepený, no proste komplikace. To mi musela napraviť, takže chvála Bohu za moju kamošku, ktorej som napísala, hej, mi to urobila. Bola som na raňajkách a bola som v DM-ke dokúpiť nejaké veci. No a chcem vlastne nejako vám zhrnúť teda a uzavrieť toto video a vlastne chcela som ešte doplniť nejaké veci, čo som nevedela úplne k tým otázkam všetko ako keby povedať, ktoré sa aj veľakrát teda opakovali, ktoré som akože aj adresovala, ale len ešte mám už doplnené aj priamo od EV Clinic nejaké info, tak tie som ešte chcela podoplňať. A to bolo teda hlavne k tomu, kde ste sa pýtali, že aké sú obmedzenia, tak je to tak, ako som hovorila, že
mal by byť ten človek 100% zdravý, takže nemalo by byť to BMI nejaké zlé. Samozrejme nemalo by to byť nejaký onkopacient, cukrovka a podobne všelijaké takéto, ktoré sú komplikácie pri akýchkoľvek zákrokoch, tak to by tam nemalo byť. Určite to není vhodný ani zákrok pre niekoho, kto sa ešte chystá chudnúť. Pretože ako som spomenula, tá váha by tam mala byť už stabilizovaná. Tiež nie pre napríklad ženy, ktoré ešte chcú otehotnieť, to sa vôbec neodporúča, lebo je to proste zbytočné. Pýtali, že koľko mne odobrali, myslím, že to bolo, neviem presne, ale nejako do 5 litrov. A vlastne to je aj, teda 5 až 6 je nejaké maximum, ktoré vám môžu zobrať. Čiže preto tá liposukcia, ono to nie je vhodné pre vyslovenie nejakých možno obéznych ľudí alebo podobne, práve naopak, pretože je to vhodné pre ľudí, ktorí schudli, alebo pre také iba doťuky, ktoré vy chcete nejaké spraviť na tom tele, ktoré viete, že aha, ok, odtiaľ to mi ide ťažko, alebo nehýbe sa to tak, ako by som si predstavovala, presne tak, ako ja som vám hovorila. A vtedy je to ideálna voľba, ale určite nie pri nejakej veľkej nadváhe alebo podobne. Vtedy tá liposukcia naozaj nie je riešenie a treba najprv schudnúť. Čiže to som chcela určite ešte adresovať. No a pýtali ste sa strašne veľa na ceny, takže ja vám tuto niekde alebo tu vložím do videa aj ich ceník, ktorý inak nájdete na tej stránke. Máte to tam rozdelené podľa toho, akej časti sa tá liposukcia týka. Aj vám sem dám presný názov, vlastne druh tej liposukcie, na ktorej som bola ja. Je to taká tá vibračná, kde vlastne tá celá ihlica, ktorú vám vpichujú, tak ona ešte aj vibruje popri tom, ako sa teda vpicháva do toho tela a tým pádom rozbíja nejako tie tukové bunky, asi to, ako sú na seba naviazané a tým pádom všetko to ide rýchlejšie a ľahšie potom von. Čiže sú aj rôzne druhy samozrejme tej liposukcie. No a tiež určite záleží od toho, teda, či máte aj, tá cena myslím, či máte celkovú anestézu alebo len lokálnu. Dá sa robiť, myslím, hovorili mi, že takmer všetko aj v lokálnej anestéze, ale záleží to proste od pacienta, akú máte znášanlivosť, aký máte prach bolesti a jedno s druhým, lebo ono asi je to trošičku cítiť, aj keď to máte to miesto umrtvené. Ja napríklad osobne by som, čo sa takýchto väčších častí, určite nechcela ísť na lokálnu, možno by som išla na lokálnu, čo sa týka možno nejakej druhej brady, alebo ešte možno si viem predstaviť možno túto ruky, alebo nejaké také malé miesto proste, čo netrvá príliš dlho, tak to si viem predstaviť, že áno, tam by som išla možno do lokálky, vtedy je tá cena samozrejme výrazne nižšia, pretože tá anestéza niečo stojí a není to málo. Ale čo sa týka tých väčších miest, by som určite išla do celkovej anestézii. To je len moje odporúčanie. Ešte som chcela adresnúť teda to zotavenie, lebo to som si nie istá, či som vám už povedala. Je to teda, to som určite hovorila, že je to teda tých 6 až 8 týždňov. Ale to som chcela podotknúť, že je veľmi, veľmi dôležité, aby ste naozaj dodržiavali pokyny toho lekára a hlavne, aby ste nosili to prádlo, ktoré vám oni dajú. Teda v mojom prípade je to prádlo od tej značky Marena, ktoré som vám spomínala. A je to naozaj, to je, že kľúčová vec pri takýchto zákrokoch, aby tá proste koža sa dobre prichytila naspäť, aby to všetko pekne sadlo, aby to neovísalo, alebo niečo podobné neostalo to také nejaké mlandravé, čiže to je posledné, čo chcete. A to bola taká pekná vec, čo mi povedal už aj pri tých prsiach ten pán doktor. A súhlasím, že to tak je, a je to tak podľa mňa pri všetkom, že 50% urobí ten doktor na tej sále a tých ďalších 50% proste musíte urobiť vy, kamky, doma, čo sa týka tej rekonvalescencie. A pokiaľ niekto nedodržiava to, čo treba a nerobí to tak a proste tvrdohlavý, tak potom môžu byť komplikácie, výsledok není taký, aký si predstavujete jedno z druhým. Takže tam naozaj je pri takýchto zákrokoch kľúčové dodržiavať tie odporúčania, čiže nosiť to prádlo a naozaj ho nosiť, že každý deň, celý deň. Nerá tam dobre, keď sa idete umyť alebo si to preperiete, ale naozaj ho nosiť a ja ho budem nosiť čo najdlhšie sa bude dať, lebo podľa mňa čím dlhšie to máte na sebe, tak tým je lepší ten výsledok. A to je podľa mňa tak asi všetko, čo som vám ešte teda chcela, čo sa tohto týka, doplniť. Dajte mi inak vedieť, či by ste mali záujem, tak ako bol platný zľavový kód do EV Clinic na pery, či by ste mali napríklad záujem o nejaký zvýhodnený balík, možno týchto liposukčných zákrokov, na ktoré by som skúsila dohodnúť, aby platil aj nejaký zľavový kód. V prípade, že by ste sa teda rozhodli do toho ísť a objednali sa na konzultáciu. A ešte to som babi chcela povedať, že keď to zvažujete v
v blízkej budúcnosti, tak teraz je ideálny čas ísť na tú liposukciu, preto som ju aj ja podstupovala teraz. Už potom, akože ešte v týchto zimných mesiacoch, dajme tomu do tých 2 mesiacov ešte, je to, že ideálny čas na liposukciu. Už potom je to náročné, aj to hojenie je horšie kvôli tomu, že už bude teplo, leto, to prádlo sa vám nebude dobre nosiť, lebo v tom proste nebudete chcieť byť zaparená a teda. Takže určite, ak zvažujete liposukciu, tak ideálny čas je teraz, dajme tomu z odchýlku ešte do tých 2 mesiacov. Takže ak vás to zaujíma, určite sa objednajte na konzultáciu. Ja teda určite odporúčam za mňa pána doktora Fedeleša, ktorý je super, ja som s ním veľmi spokojná, zatiaľ nemám čo vytknúť a verím, že bude rád, keď vás na tej konzultácii uvidí. Takže tak, kamky, verím, že toto video vám zodpovedalo všetko, čo vás zaujímalo, aj že vás bavilo. Verím, že to není zase nadlho moje posledné video. Ja by som fakt chcela takéto vlogy robiť trošku častejšie. Teda toto nie je úplne vlog, ale chápete ma. Chcela by som robiť naozaj častejšie vlogy a ja dúfam, že teraz počas sviatkov možno na to budem mať viac času. Keby vás ešte niečo zaujímalo, čo tu neodznelo alebo som nepovedala, kľudne napíšte do komentu, poprípade mne na Instagrame, keď ma tam náhodou ešte nesledujete, Operenec Holec, takisto ma nájdete aj na TikToku a aj tu, takže keď by bolo ešte niečo, čo by vás zaujímalo, kľudne a rada vám na to odpoviem. My máme krásne počasie, sneží, je Mikuláš, tak si užívajte, užite si víkend aj s deckami a majte sa krásne.